ako som spomínala, kinológovia so psíkmi a tiež prídu z Červeného kríža ukázať vám, ako sa podáva prvá pomoc, a to si môžete tiež vyskúšať. Dnes máme 1. jún, tak sme pripravili pre deti program v zábavnom štvorci. Máme tu hasičov, máme tu policajtov, máme tu kinológov, máme tu Červený kríž, ktorí ukazujú ukážky, ako sa zachraňuje ľudský život v prípade ohrozenia, a mnohokrát tie deti si to zapamätajú viac ako tí dospelí ľudia, čo je paradox, ale je to tak. To, čo detičky najviac zaujíma pri tomto hasičskom vozidle, je asi tá sirena. Všetko stláčať a v neposlednom rade tá trúba. Najväčší záujem je o nepriestrelné vesty a fotenie celkovo s čímkoľvek. Tešili sa veľmi a hlavne na pozretie si týchto aut a pracovníkov, že ich oboznámia s tým, čo budú dneska vidieť, ako pracujú tieto záchranné služby, a najviac na psíkov samozrejme kinológovia, to ich najviac baví zvieratá. Tak deti najviac zaujímajú tie obranné práce, hlavne keď tie psíky môžu hrísť a deti to vidia, ako sa tie psí vybláznia vlastne na tom figurantovi. Si to názorne ukážeme o chvíľku. Polícia stojí, polícia súdobné okna! Isto! Isto oni! Páčilo sa mi to preto najviac, lebo iba raz zahryzol a ten pán už bol na zemi. Prišli policajti s tými psíkmi a robili s nimi rôzne triky tam pri hale. Postarali sme sa o detičky, aspoň tak symbolicky, dali sme im sladkú odmenu, samozrejme cukríky, nejaké lízatka, džúsiky a všetko, čo k tomu patrí. Spravili sme samozrejme aj doplnkový program, ktorý bude vlastne takou čerešničkou na torte. Prišiel Wolfie, ktorý bude predvádzať svoje kúzelné umenie a bude to spojené so zábavou a s takou mini diskotékou, takže verím, že to deti poteší. Ty počúvaj, nemáš náhodou cigaretu? Či nemáš cigaretu? Prosím ťa, toto je detská show, čo by na to povedala učiteľka. A učiteľka hovorila, že si nám tído. Chceš byť pivo s pani učiteľkou? Jasné, ako včera. Dnešný deň sme sústredili pred zábavný štvorec z praktického dôvodu, a to, že všetky inštitúcie, či sú to školy, či sú to škôlky, majú rovnakú vzdialenosť sem, nakoľko aj v minulosti to bývalo na ihrisku, ale niektoré detičky, hlavne tie malé zo škôlky, to nezvládali, keďže cesta tam a naspäť ich vyčerpala a potom tie aktivity, ktoré tam boli, si neužili naplno. Takže je to úplne z praktického dôvodu, aby sme boli v tomto zábavnom štvorci. Poltári sa mi páčilo fantasticky, pozrite sa na to, diváci super, atmosféra výborná, aj sme si zatancovali, aj sme sa zasmiali. Ja nemám k tomu čo dodať.